Supermarket alebo zelená plocha a ihrisko. Na to budú obyvatelia Slovenskej Ľupče odpovedať už o pár dní v referende. Investor chce v rozvíjajúcej sa časti obce postaviť nový obchod. Proti výstavbe polifunkčného objektu sú ale obyvatelia blízkych domov. V obci zorganizovali petíciu a získali podpis každého tretieho obyvateľa. Pre úspešnosť referenda však treba hlasov ešte viac. O problém sa zaujímala Marta Výbošteková. Kedysi veľká zelená plocha s ihriskom a preliezačkami, dnes z časti zanedbaný pozemok so zvyškami ihriska, na okraji smetné koše a lavičky si môžete akurát tak domyslieť. To je sporný pozemok v Slovenskej Ľupči. Časť patrí obci a časť je v rukách súkromných vlastníkov. Obecný pozemok chcelo zastupiteľstvo predať súkromnému investorovi. Ten totiž v lokalite postavil už takmer 50 bytov a predpokladá, že polifunkcia tam nájde uplatnenie. Za spoločnosť Pepas Otília Soláriková. Zámer náš predchádzala výstavba 3 bytových domov, kde pribúda v obci 48 nových bytov. Pri tejto rozširujúcej výstavbe predpokladáme, že na sídlisku by sa hodila aj vybavenosť službami. Preto uvažujeme z výstavbu polifunkčného objektu, kde by bolo umiestnená predajňa potravín s príslušnými skladovými plochami a na poschodí kancelárske priestory pre potreby predajne a byty. To sa ale nepáči viacerým obyvateľom obce. Plán investora ich pobúril, a to natoľko, že spísali petíciu proti predaju. Člen petičného výboru Ján Vajda vyčíta zámeru najmä to, že obyvatelia ani nevedeli, čo im má pod oknami vyrásť. Bolo v obecných novinách zverejnený iba nejaký zámer, že sa niečo bude predávať, nejaký pozemok CK 221/1 a toto niečo, z čoho ľudia absolútne nevedia, že o čo sa jedná. Nikto ľudí neinformoval, nikto si mi nehovoril, či vôbec sú nejaký taký objekt tu, lebo v blízkosti asi 200 metrov máme zrušenú bývalú predajňu potravín, kde bolo asi 5 prevádzkovateľov, ani jeden sa neudržal. Tak obávame sa toho, že ak to nejaký polifunkčný objekt bude a bude tam nejaká predajňa, že asi nevyžije. A potom čo z toho bude? Už tu budeme mať nejakú stavbu, ktorá tu bude stať 50 rokov. Po tej stavbe už nevznikne nejaká zelená plocha. Viacerí by si na mieste viac priali ihrisko. Zuzana Strečková. Nejaký parkový športovo-rekreačný areál. V podstate už by to bolo na dohode ľudí, čo by si tam predstavovali, pretože je vlastne, dá sa povedať, v centre bytovej výstavby a dosť hustej podľa nás, pretože už aj parcely, ktoré sú susediace, podľa miestneho UPN mali slúžiť na výstavbu rodinných domov, avšak vyrástli na nich 2 bytovky, čiže to prispelo ešte k tomu zahusteniu. A toto je posledný pozemok, ktorý sa vôbec dá takým spôsobom využiť, aby sa mohli na ňom nejakým spôsobom realizovať také parkové plochy, prípadne nejaké športové prvky alebo preliezačky. Čiže čokoľvek také, ktoré by slúžilo k relaxu či rodín, alebo akýchkoľvek vekových skupín, nevynímajúc starších ľudí, ktorí si vyžadujú lavičky už na takéto účely. Na zelené priestranstvo so starými preliezačkami stále chodia aj mladí. Aj obec má záujem stavať ihriská, no podľa starostu Miroslava Macáka o tom, že by niečo také vybudovali práve na tomto priestranstve, neuvažovali. Tých detských ihrisk tiež ubúda, čím ďalej. Ja som v situácii také, že môj volebný program bol vybudovať detské ihrisko. Nemyslel som pôvodne na tejto lokalite, ma to nejak nenapadlo, lebo ten pozemok, na ktorom momentálne detské ihrisko je v súkromnom vlastníctve, čiže vybudovať niekde inde, ale to je jedno, budeme musieť tak, či to detské ihrisko niekde vybudovať. Dá, radšej opravené ihrisko. Vy čo, radšej ihrisko alebo nový obchod s bytmi? Ja tiež by som brala to ihrisko radšej. Máte sa tu kde v Slovenskej Ľupči takto ešte niekde inde na tomto sídlisku stretávať na takom voľnejšom priestranstve? Myslím, že nie. Väčšina mládeže chodí na tržnicu a myslím si, že to je dosť zlé. Čiže lepšie by bolo to nové ihrisko. Podľa Otílie Solárikovej, zástupkyne investora, časť s preliezačkami ostane výstavbou nedotknutá. Samozrejme tú zelenú plochu, ktorá je s pozostatkami detského ihriska, nemienime rušiť. Nebude nejako ovplyvnená tou výstavbou. No keďže sú to súkromné pozemky, na tie obec nemá dosah a ani tam nemusí ihrisko už o pár dní, týždňov, mesiacov či rokov byť. Konečné slovo nakoniec dostanú občania.
Keďže sa pod petíciu podpísalo vyše 30% obyvateľov, obec musí vyhlásiť referendum. Starosta Miroslav Macák. Vyhlásili sme referendum na 5. mája 2012, to je sobota, s tým, že bude 5-členná komisia, tá okrsková, a kde budú teda zástupcovia petičného výboru, aby bola ako väčšina, 2 poslanci obecného zastupiteľstva plus zapisovateľ, pracovník obecného úradu. Referendum bude platné len v prípade, že svoj názor v ňom vyjadrí viac ako polovica voličov obci.